Tak vás vítame na dnešnom stretnutí a budeme hovoriť o mozgu, ako si uchovať svoje funkcie. Chcem vám predstaviť profesora Scharffenberga, ktorý k nám pricestoval zo Spojených štátov amerických, je teraz na Slovensku. Možno viete, možno nie. V decembri sa dožil 98 rokov. Je stále aktívny a činný. Celý život sa venoval výžive a zdravému životnému štýlu, prednášal o tom, skúmal a teraz sa vlastne je aj ukážkou toho, že ako to funguje, keď človek žije to, čo študuje a čo hlása. A tak sa veľmi teším, že môžeme s ním mať toto online stretnutie a odovzdávam mu slovo. Welcome here. Now, with Alzheimer's in the United States, one of the largest health expenses has to do with caring for the people who are mentally disabled. Somebody has to take care of them. That is a tremendous health expense that we have. Čo sa týka Alzheimerovej choroby, aj v Spojených štátoch amerických najväčšie výdavky sa práve dávajú na starostlivosť o ľudí, ktorí majú demenciu, ktorí sa nevládzu starať sami o seba. This disease seems to start in about the 60s, but by the time people are over 80, maybe in our country, 1 out of 3 has mental problems, Alzheimer's disease. Toto ochorenie začína okolo 60-ky a zdá sa, že okolo 80-ky každý tretí človek v Spojených štátoch už má ochorenie Alzheimerová choroba. Now let's think about the various causes of dementia. Takže pozrime sa na niektoré príčiny demencie. One of the major causes is neurological. Jeden z najvážnejší, alebo najčastejšia príčina, to je neurologické. Such as Alzheimer's disease. Ako napríklad Alzheimerová choroba. The neurological dementia is about 50% of all dementias. Tak vlastne 50% ochorení je, teda demencií je práve neurologického pôvodu, ako je Alzheimerová choroba. The next major cause of dementia is vascular dementia. Takže na druhom mieste sú vaskulárne demencie. There could be multiple infarcts in the brain. Môžu to byť napríklad mnohopočetné infarkty v mozgu. Or people who have stroke. Alebo ľudia po porážke. And the various cardiovascular disease risk factors. A rôzne rizikové faktory srdcocievnych ochorení. There are some inherited conditions like Huntington's disease. A potom to môžu byť vrodené ochorenia, ako napríklad Huntingtonova choroba. Huntington's disease is inherited, but there's so few in our country. Je to vrodené ochorenie, ale je veľmi je také raritné. There's 4 to 8 out of 100,000 people. Sú to 4 alebo 8 ľudia zo 100,000 ľudí. Then there's the infectious type of dementia, like HIV. A potom môže byť infekčná príčina demencie, ako HIV alebo AIDS. Then there's brain injuries. Potom sú to úrazy mozgu. Then according to Cleveland Clinic, that's kind of like our Mayo's Clinic in the US, about 20% of these dementias are treatable. A potom podľa Clevelandskej kliniky, ktorá je vlastne na takej úrovni ako Mayo Clinic, 20% demencií je liečiteľných. Some dementias are caused by the medicines we're taking. A niektoré demencie sú spôsobené liekmi, ktoré užívame. Alcohol can cause it. Alkohol môže spôsobiť. B12 vitamin deficiency can cause it. Nedostatok vitamínu B12 tiež môže spôsobiť demenciu. Niacin deficiency, which causes pellagra, could cause it. Nedostatok niacínu, ktorý spôsobuje pelagru, spôsobuje aj demenciu. Hypoglycemia. Hypoglykémia. Brain tumors. Nádory mozgu. Subdural hematomas. Subdurálne hematómy. People with depression. Ľudia s depresiou. Now let's look at some of these treatable ones. Takže pozrieme sa na niektoré ochorenia, ktoré sú liečiteľné. I'll have to tell you a story about the niacin deficiency problem. A povieme si príbeh o nedostatku niacínu. During World War II, we had in the United States maybe over 100,000 people with pellagra. Cez druhú svetovú vojnu sme mali v Spojených štátoch amerických okolo 100,000 ľudí s pelagrou. We talk about the 4 Ds.
Hovorili sme o prejavoch, ktoré sa prejavovali 4 D-čkami. diarrhea, Diarea, teda hnačka, dementia, demencia, dermatitis, dermatitída, čiže zápal kože and death. a úmrtie. Our problem was the Chicago Board of Health said it's an infectious disease. A náš problém bol, že v Chicagu vlastne hovorili, že to je infekčná choroba. The nutritionists knew it wasn't. It's a nutritional problem. Hej, ale odborníci na výživu vedeli, že to nie je infekčná, ale je to, je to ochorenie spodmienené výživou. So the nutritionists had to prove it was not an infectious disease. Takže výživári museli dokázať, že to nie je infekčná choroba. So they got some volunteers Takže získali dobrovoľníkov, to consume in capsules the urine and the fecal matter of these people who had the disease. They consumed it for 6 months. a títo vlastne dostávali vlastne moč a stolicu v kapsulkách od dobrovoľníkov, ktorí mali pelagru a užívali to 6 mesiacov. And it's amazing, nobody got sick. A čo bolo úžasné, nikto neochorel na pelagru. Now, if it was an infectious disease, they should have gotten sick. Keby to bola infekčná choroba, tak by boli určite ochoreli. But these people with mental problems because of this deficiency, a lot of them did crazy things and wound up in jail. A veľa ľudí, ktorí mali pelagru a robili čudné veci a veľa ich skončilo vo väzení. And when they discovered it was a nutritional problem, A keď dokázali, že to bolo výživové ochorenie, because we had degerminated all the corn, for example, a kvôli tomu, že jedli kukuricu, ktorá bola bez klíčka, and they began to give niacin pills to all these people in jail, the jails got cleaned out. Everybody got well. a potom začali dávať tabletky s niacínom ľuďom, ktorí boli vo väzniciach. Tie väznice sa vyčistili. Nikto tam neostal. I like walking down the street in the summertime, Ja milujem prechádzky v lete looking at the elbows of the girls. a pozerám sa na lakte dievčat. If it's extra dark, more pigmented and rough, you know, that's a pellagroid-like lesion. A ak sú lakte drsné, sú stmavnuté, čiže sú také hyperpigmentované, tak to sú vlastne práve to je pelagrová dermatitída. And vitamin B12 deficiency can do the same. A s vitamínom B12 to je vlastne podobný príbeh. I have a friend who had hypoglycemia. Ja mám priateľa, ktorý mával hypoglykémiu. And he wasn't using a lot of candy. A on, he was not. Nejedol veľa cukríkov, But he thought orange juice would be good. ale myslel si, že dobrý je pomarančový džús. Well, orange juice pushes the blood sugar up and then it comes down very low and you get hypoglycemia. A čo robí aj pomarančový džús, že najskôr cukor sa rýchlo zvýši a potom vlastne rýchlo sa zníži a môžete dostať hypoglykémiu. And I had to take him off his orange juice and he got well. A teda som mu musel poradiť, aby prestal piť džús a on sa z toho uzdravil. He claimed I saved his marriage. A on hovorieval, že som mu zachránil manželstvo. Because he would come home from work and be mentally off and do crazy things. Pretože on zvykol prísť domov z práce a bol vlastne psychicky mimo a robil čudné veci. And now, once he got off that orange juice, he was normal in his brain. A keď si dal ten pomarančový džús, tak teda keď prestal ho piť, tak už bol psychicky v pohode a bol OK. So there are some of these mental things we can do something about. Takže sú tieto liečiteľné príčiny a my s nimi môžeme niečo spraviť. Now, with Alzheimer's, there's no known cure or effective preventive means. Takže pri Alzheimerovej chorobe nepoznáme vlastne efektívnu liečbu a ani spôsob prevencie. But if we could offset or prevent it by maybe just 5 years, just delay it. A bolo by dobre, keby sme vedeli
tú prevenciu alebo oddialiť začiatok o 5 rokov, it would reduce the incidence of Alzheimer's disease by about half. to by znížilo incidenciu, teda výskyt Alzheimerovej choroby na polovicu. That would be a cure for many people. To by bolo liečba alebo vyliečenie pre mnohých ľudí. And then these people would die from something else other than Alzheimer's. Ale tí ľudia by zomreli na niečo iné, ale nie na Alzheimerovú chorobu. Now, let's look at the signs of Alzheimer's. Takže pozrieme si, aké sú príznaky Alzheimerovej There's choroby. these early signs. Že sú skoré príznaky. They forget about recent events. To sú, keď už si ľudia nepamätajú nedávne veci, nedávne rozhovory, They keep repeating themselves, saying the same thing over again. že opakujú to, čo hovoria stále dookola. They become slower at grasping new ideas. Čiže keď už pomalšie chápu nové myšlienky, And they forget what we were talking about. keď aj v rozhovore zabudnú, že o čom vlastne hovoríme, They become confused. keď sa stávajú dezorientovaní, They show poor judgment. vidieť na nich, že už sa im ťažko rozmýšľa. They have a hard time making decisions. A je pre nich ťažké sa rozhodnúť. And they lose interest in what other people are doing. Just think about themselves. Že strácajú záujem o to, čo iní vlastne robia. Vedia tak ešte nad sebou rozmýšľať. They blame others for something they can't find. A že obvinujú druhých za niečo, čo nevedia nájsť. Now, it's not, oftentimes you can't find where you left your car keys. To je napríklad, že neviete nájsť kľúče. That's normal. To je normálne. But when you find them and don't know what they're for, that's not normal. Ale ak kľúče od auta nájdete, ale neviete, na čo tá vec je, to už nie je normálne. Now, there's some late stages of Alzheimer's. Takže sú neskoré príznaky Alzheimerovej choroby. They have considerable loss of memory. Keď už je vážnejšia, výrazná strata pamäte, They might not even recognize people. keď už nespoznávajú ľudí, They can't find their way around town where they used to go. nevedia už vlastne nájsť cestu v meste, do ktorého veľakrát chodili. They might even think they're living in a different time. A možno si myslia, že žijú v inom čase, ako je reálny. You can't really communicate with them. Už sa s nimi ťažko komunikuje. They may lose their ability to walk or to perform common tests. Môžu už strácať schopnosť chodiť a plniť si bežné povinnosti. They shuffle or walk unsteadily. Že vlastne už chodia neisto, alebo šuchtajú nohami. They probably lose weight. A väčšinou už chudnú. They become more agitated or confused at times. Takže už sa tak strieda podráždenosť a zmetenosť. Now, what are the risk factors? Aké sú tam rizikové faktory? You know, age is one. Čiže jeden rizikový faktor je vek. It's better to stay at 39. Don't get any older. No, najlepšie je zostať 30-tníkom a už vlastne nestarnúť. And by the way, women possibly get this more often than the men. A je zaujímavé, že ženy dostávajú toto častejšie ako muži. If we can keep the brain active more, well, if you get into education, keep studying longer, you have less chance of getting this. Keď vydržíme dlhšie študovať a udržujeme si mozog aktívny, je menšia šanca dostať Alzheimerovú chorobu. If you're socially active with a lot of friends all the time, that helps. Aj keď sme sociálne aktívni, máme veľa priateľov, stretávame sa, to tiež veľmi pomáha. There's a genetic problem involved in this. A je tu aj genetický problém. And one of our big problems is the risk factors for heart disease, almost the same as with this. Jeden z problémov sú rizikové faktory, ktoré sú napríklad aj pre srdcocievne ochorenia rovnaké. Inactivity, lack of exercise. Nedostatok aktivity, nedostatok cvičenia. Obesity, obezita, hypertension, diabetes, they're all risk factors. Hypertenzia, diabetes, to sú všetko rizikové faktory. Now let's talk about the genetic factor. Takže povedzme si niečo o genetických faktoroch. There's an ApoE4 gene. Je taký gén, ktorý sa volá ApoE4. This increases the risk. Ten zvyšuje riziko. 40% of those who get Alzheimer's disease has a family history of it.
40% z tých, ktorí dostanú Alzheimerovú chorobu, tak majú to v génoch. About 25 to 30% of the population has this gene. Okolo 25 až 35% ľudí má tento gén. But it's not predicted for sure that you'll get Alzheimer's because you have this disease. Ale není predpovedané, že ak máte tento gén, že musíte dostať Alzheimerovú chorobu. Now, one thing that's different from this than heart disease Jedna vec je trošku odlišný rizikový faktor pre Alzheimerovú chorobu oproti kardiovaskulárnym ochoreniam. has to do with the being socially active and being able to say long sentences, big words. Takže a to je byť sociálne aktívny, vedieť hovoriť v rozvitých súvetiach a hovoriť veľké slova. There's higher rates of Alzheimer's disease in the less educated. Alzheimerová choroba sa viac vyskytuje u menej vzdelaných ľudí. So when you get to be 70, Takže keď už budete mať 70-ku, you should go down to the community college and register for a chemistry class. Keep your brain working. tak je dôležité sa zapísať na univerzitu tretieho veku, aby hlava stále musela pracovať. Now, what about alcohol and tobacco? A čo alkohol a fajčenie? One study even showed tobacco to be protective. A takže jedna štúdia dokonca ukázala, že fajčenie bolo ochranou. You know why? Viete prečo? They die before they're old enough to get Alzheimer's disease. Lebo fajčiari stihli zomrieť skôr, ako dostali Alzheimerovú chorobu. The Alzheimer's Society recommends to avoid alcohol and tobacco. A Alzheimerová, alebo spoločnosť pre ochranu pred Alzheimerovou chorobou práve že doporučuje vynechať alkohol a fajčenie. So nobody is recommending anybody use alcohol or tobacco to help Alzheimer's. A žiadny z odborníkov nedoporučuje užívať alkohol alebo fajčiť ako ochranu pred Alzheimerovou chorobou. Now the risk factors for cardiovascular disease and vascular dementia are the same. A tak rizikové faktory pre srdcocievne ochorenia a vaskulárnu demenciu sú úplne rovnaké. And 40% of Alzheimer's disease is of the vascular type. A 40% je vlastne toho cievneho pôvodu. You know, the factors are exercise, A tu sú rizikové faktory nedostatok cvičenia, obesity, obezita, diabetes, cukrovka, hypertension, vysoký tlak. same risk factors as for heart disease. Také rovnaké faktory ako pre srdcocievne choroby. Now, what factors are going to really help in preventing Alzheimer's Takže disease? ktoré faktory naozaj pomáhajú, aby sme nedostali Alzheimerovú chorobu? We think exercise in midlife is associated with a lower risk later in life, especially in men among those genetically susceptible individuals. Takže vedci si myslia, že cvičenie práve v strednom veku je spojené s nižším rizikom vzniku Alzheimerovej choroby, zvlášť u ľudí s genetickou predispozíciou. And there's one study which showed 4 different exercises during the day, 10 minutes each time or so, would reduce the risk of Alzheimer's by 50%. A jedna zo štúdí ukázala, že denné cvičenie 4 rôznych druhov aktivity, Okay. ktoré boli robené približne 10 minút denne, tak znížilo výskyt, alebo tí ľudia, ktorí to robili, mali o 50% nižší výskyt Alzheimerovej choroby. We know exercise and weight control can prevent type 2 diabetes. Vieme, že cvičenie a udržanie si primeranej hmotnosti spôsobí, že nemusíme dostať cukrovku. Type 2 diabetes is a preventable disease. A cukrovka druhého typu je preventabilné ochorenie. Keep your weight down. Čiže udržujte si primeranú hmotnosť, cvičte. And I might add to that vegetarian diet. A ešte ja k tomu dodávam vegetariánsky spôsob stravovania. Diabetes and obesity both are associated with a 4-fold increased risk of Alzheimer's. Diabetes a obezita vlastne u týchto ľudí je až 4-krát vyšší výskyt Alzheimerovej choroby. Okay. So the strongest risk factor we have for Alzheimer's is diabetes and hypertension. Najsilnejšie rizikové faktory, ktoré máme
teda, ktoré sa zistili pri výskyte Alzheimerovej choroby, sú diabetes a obezita. So we're trying to use the same things that reduce heart disease to reduce the vascular type of Alzheimer's. Takže používame tie isté preventabilné faktory, ktoré znižujú výskyt srdcocievnych ochorení aj pre zníženie výskytu Alzheimerovej choroby. There was a time when fish and omega-3 supplements we thought were helpful. Bol čas, a keď si odborníci mysleli, že ryby a omega-3, teda výživové prípravky, sú nápomocné. But the Cochrane database says we have no evidence it's helpful for anything. Ale databáza Cochrane vlastne a tí odborníci, ktorí sú v nej zoskupení, tak tí zistili, že to nepomáha. We know vegetarians have a 40% lower prevalence of high blood pressure. Vieme, že vegetariáni majú o 40% nižší výskyt Alzheimerovej choroby. They have lower chance of renal disease. Majú nižší výskyt ochorení obličiek. They're living a lot longer than non-vegetarians. A žijú oveľa dlhšie ako nevegetariáni. Even in Europe, they did a study of 45,000 people which showed vegetarians had 30% lower risk of heart attack. A dokonca v Európe robili štúdiu na 45,000 ľuďoch, kde sa ukázalo, že vegetariáni majú o 40% menej infarktov. In small animal studies, we found saturated fat increases that amyloid plaque. A na štúdiách na zvieratách sa ukázalo, že nasýtené tuky zvyšujú výskyt amyloidných usadenín v mozgu. 2/3 of our saturated fat and 100% of our cholesterol comes from animal products. 2/3 nasýtených tukov a 100% cholesterolu pochádza zo živočíšnych potravín. Whereas studies have shown that moderate intake of unsaturated fats in midlife is protective. A práve štúdie ukázali, že zníženie príjmu modern intake of čiže moderný príjem nenasýtených tukov v strednom živote alebo But moderate intake of saturated fats may increase risk of dementia and Alzheimer's, especially upon those who have that gene, APOE. Ten mierny príjem nenasýtených tukov zlepšuje a mierny príjem nasýtených, teda živočíšnych tukov, zvyšuje výskyt Alzheimerovej choroby, ak to tak ľudia robia v strednom veku. Now, some people had their erroneous views. Mnohí, you mean they had wrong ideas. Yeah, but Scientists, some of the scientists. Niektorí vedci majú nesprávne názory. They thought if you got a lot of aluminum in your diet, that would get into your brain and that would cause the problem. Niekedy sa myslelo, že hliník, ktorý pochádza zo stravy, že spôsobuje demenciu. You have a blood-brain barrier that keeps things out of the brain. Ale v mozgu máme takú bariéru medzi krvou a mozgom, ktorá zabraňuje, aby vlastne sa tieto škodlivé látky dostávali do mozgu. So normal people don't get aluminum in the brain because the blood-brain barrier blocks it. A zdraví ľudia, u nich sa neukladá hliník do mozgu, pretože táto bariéra to blokuje. But they found the Alzheimer's people had a lot of this aluminum in their brain. Ale vedci zistili, že ľudia s Alzheimerom majú veľa hliníka v mozgu. That's because the blood-brain barrier had been messed up. It wasn't working. Ale zistilo sa, že to preto, že vlastne táto bariéra v mozgu už nefunguje. It wasn't that aluminum was causing the problem. The disease caused aluminum to get there. A teda nebol problém, že teda nie hliník spôsoboval problém, ale choroba spôsobila, že hliník sa potom ľahko dostával do mozgu. Another erroneous view. Ďalší nesprávny názor. There were many lay people who thought the scientists were making a mistake and were thinking these people had Alzheimer's disease when really they had mad cow's disease. A bolo veľa vlastne laikov, ktorí si mysleli o ľuďoch, že majú Alzheimerovú chorobu, ale oni vlastne mali chorobu šialených kráv. There's quite a difference between the two. Čo je veľký rozdiel medzi týmito dvomi chorobami. The scientists aren't making mistakes like that. A vedci takéto chyby nerobia.
Alzheimer's occurs in older people. Alzheimerová choroba teda majú ju starší ľudia. The people who get mad cow's disease oftentimes are younger. Ľudia, ktorí dostanú chorobu šialených kráv, väčšinou sú mladší. With mad cow's disease, they're dead in a year and a half. A ak ľudia dostanú chorobu šialených kráv, tak zomierajú za rok aj pol, ako ju dostali. With Alzheimer's, the one who's taking care of them dies before the patient does. Pri Alzheimerovej chorobe sa môže stať, že ľudia, ktorí sa starajú o týchto ľudí, zomrú skôr ako ľudia, ktorí majú Alzheimerovú chorobu. The Alzheimer people keep living for a long time. Ľudia s Alzheimerovou chorobou môžu vydržať dlho žiť. And one of our biggest problems medically A jeden z našich najväčších problémov z medicínskej stránky is to persuade the person who's taking care of this, it's probably relative, to persuade them to put that person in an institution where a whole group of people will take care of it. Je niekedy presvedčiť ľudí, ktorí sa starajú o chorých s Alzheimerovou chorobou, zvyčajne sú to príbuzní, aby ich umiestnili do inštitúcie, kde sa o nich stará vlastne celý tým ľudí. Is Alzheimer's disease predictable? Dá sa predpovedať, že človek dostane Alzheimerovú chorobu? Not now, but we think it might be. Teraz to nevieme, ale myslíme si, že to raz budeme vedieť. For example, they look at the spinal fluid. Napríklad vedci skúmali mozgovo-miešny mok. They test there for the amyloid. A testovali, že či sa v ňom už nachádzajú amyloidy. There's beta and tau. Je to napríklad beta alebo tau amyloid. 1 in 3 do die of dementia. Že tí, ktorí ho mali v tom mozgovo-miešnom moku, tak tí zomreli na demenciu. Jeden z troch. 90% with low beta and high tau in 10 years had Alzheimer's disease. A zistili, že 90% tých, ktorí mali nízku hladinu beta a vysokú hladinu tau amyloidu, za 10 rokov dostali Alzheimerovú chorobu. But those are small studies. We need to do much longer time studies. To boli malé štúdie, takže potrebujeme overiť tieto poznatky na väčších štúdiách. These amyloid metabolic changes occur about 15 to 25 years before you get symptoms. Ale vlastne zmeny v množstve amyloidov v metabolizme a v mozgovo-miešnom likvore sú vlastne detekovateľné 15 až 25 rokov pred začiatkom toho, ako sa prejavia symptómy. In mice, high intake of saturated fat promotes this Alzheimer's disease type beta amyloidosis. Pri štúdii, alebo keď robili pokusy na myškách, tak vlastne keď im dávali veľa nasýtených tukov, tak to spôsobovalo, že mali väčší výskyt AD typu beta amyloidózy. And there are medicines that the Food and Drug Administration are now approving is to remove the amyloid plaque in the brain. V Amerike vlastne už sú v procese patentovania liečivá, ktoré znižujú množstvo amyloidu v likvore. There's a study which really bothers me. Je jedna štúdia, ktorá ma naozaj trápi. They did MRIs in little infants. Keď robili snímky a MRI snímky mozgu u malých detí. And they could tell a difference in the brain with those who had this gene AP04 and those that didn't. A vlastne aj na MRI snímkoch sa potvrdili štrukturálne rozdiely v mozgu detí, ktoré boli nosičmi génu APOE4 a u tých, ktorí ju nemali. It sounds like it's possible to be born with a problem that's going to eventually occur and cause Alzheimer's. Zdá sa, že už sa s problémom, ktorý neskôr spôsobí Alzheimerovú chorobu, rodíme. Now, they've done a lot of studies on diet. A teda bolo robených veľa štúdií o spôsobe stravovania. To show how more polyunsaturates tend to lower cholesterol level and lowers risk of heart disease and also lowers the risk of Alzheimer's. A kde sa ukázalo, že vyšší príjem polynenasýtených mastných kyselín znižuje výskyt srdcocievnych ochorení a znižuje výskyt aj Alzheimerovej choroby. Now, they've done a questionnaire to see if people answer all these questions a certain way, they can predict who's going to get Alzheimer's.
A vlastne robili rozsiahle dotazníky, ktoré dali vyplniť veľa ľuďom a čakali, že ktorí z nich dostanú Alzheimerovú chorobu. They asked about their age, Vždy sa pýtali na vek, sex, man or woman, jasné, teda či sú pohlavie, education level, a teda vzdelanie, whether they had the APOE gene, že či teda majú ten APOE gen, diabetes, cukrovku, hypertension, sledovali Smoking. hypertenziu, fajčenie. and they asked so many questions. They had about 28 of them. Mali asi 28 otázok And those that were all positive on 28 had a 20-fold increase of Alzheimer's disease. a tí, ktorí na všetky tie otázky odpovedali pozitívne, mali 20-násobne vyšší výskyt Alzheimerovej choroby. We think over half of Alzheimer's disease is preventable. A myslíme si teraz teda vedci, že asi polovička ochorenia na Alzheimerovú chorobu by sme vedeli zabrániť. And I think that's mainly the vascular type. A to hlavne by sme vedeli urobiť prevenciu vaskulárnemu typu. Now let's look at preserving the brain function, the summary of it. Takže pozrime sa teraz na zhrnutie, ako si ochrániť svoje mozgové Exercise funkcie. 1 hour a day. Čiže fyzická aktivita alebo cvičenie 1 hodina denne. Keep your weight down. Udržiavajte si primeranú hmotnosť. Avoid diabetes. Nedostaňme cukrovku. And how do we do that? Ako to dosiahneme? Exercise, Pravidelné cvičenie, keep the weight down, udržiavanie primeranej hmotnosti and be a vegetarian. a buďte vegetariáni. The non-vegetarians have 3.8 times greater risk of diabetes being on their death certificate. A nevegetariáni majú 3,8 krát vyššiu šancu mať na svojom úmrtnom liste cukrovku oproti nevegetariánom. We should also try to do everything we can to lower our heart attack risk. Takisto by sme mali urobiť všetko, čo môžeme, aby sme znížili riziko infarktu. That's by avoiding the animal fat, Čiže mali by sme sa vyhýbať nasýteným živočíšnym tukom, but using some polyunsaturated fat. ale používať mierne rastlinné polynenasýtené tuky. We got to keep the blood pressure down. Je dôležité udržiavať si nízky tlak krvi. How do you do that? Ako to dosiahneme? Use less salt. Používanie menej soli, Use more fruits and vegetables because that has more potassium. jesť viac ovocia a zeleniny, lebo to má viac draslíka. Use less meat. That's all that saturated fat. Jesť menej mesa, lebo to prináša nasýtené tuky. Exercise daily. Každý deň cvičiť Keeping your weight down. a udržiavať hmotnosť. Now, something that's not so much concerned with the vascular side of it, but with Alzheimer's, is keeping mentally and socially active. A to, čo je dôležité a vlastne viac pre Alzheimerovú chorobu ako pre vaskulárnu, je udržiavať sa mentálne a sociálne aktívny. Now, here's the exciting thing. Čo je taká nadchýňajúca vec? In the United States, our heart disease rate has dropped well. A v Spojených štátoch amerických srdcocievne ochorenia idú dole, a teda úmrtnosť na tieto príčiny veľmi dobre. But our Alzheimer's disease rate is going up. Ale výskyt Alzheimerovej choroby veľmi stúpa. With Adventists, do we have less Alzheimer's? We have less heart disease. A čo sa týka adventistov, máme menej Alzheimerovej choroby, máme oveľa menej srdcocievnych ochorení. So I asked Gary Fraser, who's in charge of the Adventist Health Study, A tak ja som sa spýtal Garyho Frasera, ktorý má na starosti adventistickú, teda štúdiu na adventistoch. do Adventists have less Alzheimer's? Majú adventisti menej Alzheimerovej choroby? He said, I don't know. A on mi povedal, ja neviem. He said, we applied for grant money to study that, and they wouldn't give us a grant. A my sme požiadali peniaze, aby sme to mohli z tých dát, ktoré máme, vyskúmať, ale nedostali sme ho. Because at that time, our university had no specialists in Alzheimer's. Pretože v tom čase naša univerzita nemala špecialistu na Alzheimerovú chorobu. Since that time, we have joined our faculty 2 specialists from Afghanistan, a man and a wife. Odvtedy na našu univerzitu prišli 2 špecialisti na Alzheimerovú chorobu z Afganistanu, muž a žena. Share size. The name is Share size.
A nazývajú sa Shearside. Now, I've never met them, Nikdy som sa s nimi nestretol but I had 2 hours of conversation on the telephone with them. osobne, ale som s nimi 2 hodiny rozprával telefónom. They're not Seventh-day Adventists, but they sound just like them. Nie sú adventisti, ale znejú celkom ako adventisti. They're lovely people. Sú to veľmi milí ľudia And they have joined the Loma Linda faculty. a sú vlastne súčasťou profesorov na Loma Linda univerzite. And when I talked to them, A keď som s nimi hovoril, they showed me 3 small studies which have been done on Seventh-day Adventists, tak oni mi ukázali 3 malé štúdie, ktoré boli robené na adventistoch, which showed we do have less Alzheimer's disease. ktoré ukázali, že že adventisti majú menší výskyt Alzheimerovej choroby. But now in the United States, Ale teraz v Spojených štátoch we have about 6 million people with Alzheimer's disease. a máme 6,5 milióna ľudí s Alzheimerovou chorobou. But we think by the year 2030, A myslíme si, že v roku 2030 we may have up to 13 million. budeme mať až 13 milión ľudí s Alzheimerovou chorobou. Now, if it's a vascular thing, Ak by príčina bola v cievach and heart disease rate has gone down, a srdcocievne ochorenia a vlastne ich počet stále klesá, it seems to me Alzheimer's disease risk should go down. tak mne sa zdá, že vlastne aj výskyt Alzheimerovej choroby by sa mal znížiť. Now, there are some new things that people are talking about doing research on. Takže sú nové veci, o ktorých vedci hovoria, že budú o nich robiť výskum. They're talking about people who have brain resistance, insulin resistance. Odborníci hovoria o tom, že mozog môže mať inzulínovú rezistenciu. They can't use the blood sugar in the brain. Že sú ľudia, ktorí nedokážu využiť cukor v mozgu. And they put them on a ketogenic diet so they could use fructose. A potom pre týchto ľudí skúšajú ketogénnu dietu, aby využívali v mozgu ketóny. And they think that might help. A myslia si, že možno toto pomôže. There are a lot of studies which show that vitamin E, je veľa štúdií, ktoré ukazuje, že vitamín E, exercise, cvičenie, increases your hypothalamus, zväčšuje hypotalamus, and that decreases the risk of Alzheimer. a to znižuje riziko Alzheimerovej choroby. It makes your brain work better. Pomáha mozgu, aby pracoval lepšie. The foods with color. A potraviny, ktoré sú farebné, Blueberries, napríklad čučoriedky, pomegranate juice, džús z toho granátového jablka. all of these things help to lower heart attack risk, and they think it might help also with the Alzheimer. Toto všetko pomáha znížiť výskyt infarktov a vedci si myslia, že aj výskyt Alzheimerovej choroby. But Alzheimer is a very big deal in our country, and it is all over the world. We're doing lots of research on it, but we still don't have in hand anything really for sure that works. Alzheimerová choroba je veľká téma, robí sa o nej veľa výskumu, ale stále nemáme v rukách niečo, s čím by sme to vedeli naozaj pomôcť. With all these pills like Dr. Ben Carson has gotten a Nobel Prize for, that increases brain memory, will that help decrease Alzheimer's? A napríklad sú tabletky, ako za jeden druh dostal Nobelovú cenu aj the name? Ben Carson. Ten známy Trump's administration. Neurochirurg Ben Carson, ktorý bol aj lekár v Trumpovom tíme. A vlastne on teda vyvinul tabletku, ktorá zlepšuje pamäť a je možné, že to pomôže aj Alzheimerovej chorobe. But this is a big financial drain on every country. Ale je to veľká finančná záťaž pre každú krajinu. So we have to figure out what to do about it. Takže je dôležité, aby vedci vyskúmali, že čo s tým spraviť.